Ahojte priatelia, tentokrát sme sa s celou rodinkou vybrali na výlet do nádherných Karlových Varov, ktoré majú skutočne jedinečnú atmosféru a bohatú kúpeľnú históriu. Rozhodli sme sa, že vyskúšame svetoznáme pramene, ktoré vyvírajú na viacerých miestach priamo v centre mesta a je ich až 15. Každý z nich má svoju vlastnú chuť, teplotu a zloženie, no všetky sú výrazne minerálne, bohaté na železo a poriadne horúce, niektoré až cez 70 stupňov. Tieto pramene sú známe svojimi liečivými účinkami na trávenie, pečeň, žlčník, čreva, ale aj celkovú detoxikáciu organizmu a regeneráciu. Ubytovali sme sa v srdci mesta, vedľa hotela Thermal, takže sme mali všetko doslova na krok, kolonády, pramene aj reštaurácie. Počas prechádzky mestom sme zažili aj prehliadku historických vozidiel, čo potešilo nielen moje ženy, ale hlavne mňa osobne. Karlové Vary sú nádherné, elegantné a zároveň veľmi živé. Cítili sme sa tu výborne a určite sa sem ešte vrátime. Ak hľadáte miesto na relax a nové zážitky, Karlové Vary nesklamú.